Jakutský nôž z dielne Ragnarok Forge. Klasickým príkladom jakutského noža, ktorý je z jednej strany plochý, a na tej plochej strane máme žliebok, a z druhej strany máme krásny oblúčik s neopracovanou časťou čepele a aj chrbát čepele je neopracovaný, iba tu troška ku tejto špičke. Detail na tejto čepielke je v tom, že pri jej začiatku má niečo cez 5 mm a postupne sa krásne celá zužuje. Toto je veľmi pekný kúsok. Oceľ bola použitá O2, respektíve K720, ktorá je osadená do dreva padovk. Troška je to ozvláštnené aj pásikom z G10. Je tu rytá vlna na rukoveti. Plus je vlastne vykartáčované, ale respektíve vyčesané to drevo, ktoré vytvára potom takýto vzor. Inak je nôž klasických jakutských parametrov. Prierez je ovál, klasický kolík ručka, plus samozrejme kožené púzdierko, v ktorom nôž krásne drží. Nôž je aj nabrúsený od výroby, čiže len chytiť a používať. Veľmi pekný kúsok aj v praktickej veľkosti.